tu nejakú babu, ktorá ti tam hore píše? Čo? Budeš tu mať nejakú babu, ktorá ti to tam hore píše? Inak ja nechápem. Jak je toto? Asi jak je káva spálená. Väčším. OK, už keď si začal. Najlepšie napísať všetko dnes. Dnes všetko za euro. Všetko dnes. Všetko za euro. Ne, všetko dnes tak chujovina. To není gramaticky správne. Jebať. Všetko dnes za euro. Inak toto je taká pesnička na lap dance. Za koľko? Za 5 euro som počul? Za 5 euro? Za 5 euro, to je lap dance. No dobre, to je zaujímavá reakcia. No tá jednotka, to je nejaká škareda, ne? Nie, pekná je. Čudná je. Jo, končí. Čudná je. A tu som dal ešte, vieš, na ty si pivo a kávu a... Veď máme tie šablony. Opalila. To nám to rozjebe. Čo? Rozjebe, to je natacka nám. Dám tiež. Sharp life hard, sharp life hard. Pamätaj, jak my sa rozprávali ešte pred 2 mesiacmi, že čo tu budeme robiť. Už Natáčam teče. ženy, jak vypisujú hore na tabu.